Dobrý deň. V nasledujúcich minútach sa v štúdiu Teatry budeme rozprávať o krásnych ženách, svalnatých a silných mužoch. Samozrejme, do štúdia sme pozvali prezidenta Slovenskej asociácie fitness, kulturistiky a silového trojboja. Dobrý deň, pán Blsna. Dobrý deň, prajem. Dúfam, že som to dobre povedal. Áno, výborne. Mnohí ste majú problémy s tou skrátkou, ale samozrejme takto sa pod tým skrývajú tieto odvetvia. Pozvali sme vás preto do štúdia, pretože v nedeľu budete hodnotiť rok 2018, budete mať anketu o najúspešnejších športovcov, fitnessky, kulturisti a silový trojboj. Kedy to bude a kde? Toto vyhodnotenie bude 3. čiže v nedeľu o 15. hodine začína v Zrkadlovom háji v Bratislave v Petržalke. Ako to koncipujete? Je to nejak také slávnostné vyhlásenie alebo jednoducho aj s kultúrnym programom alebo len vyhlasujete jednotlivé kategórie? Je to slávnostné vyhlásenie. Minulý rok bol veľmi úspešný, takže oceňujeme až 55 športovcov. Čiže nemôžeme zabudnúť na nikoho, pretože tí, ktorí nosili medaile z Európy, zo sveta, tak si zaslúžia byť tam. Ešte vám zostalo toľko ocenenia, lebo vidíme tu na ilustračných záberoch dievčatá, to je asi spred 2 rokov, ktoré boli mimoriadne úspešné. Vy patríte medzi najúspešnejšie odvetvia športy. U nás každý rok nosíte množstvo medailí. Takže keď sa vrátime k tomu roku 2018, bol úspešnejší ako tie predchádzajúce, bol najúspešnejší, alebo aký bol? Nechám to na vás. 2018 rok bol veľmi úspešný. Ten rok predtým sme boli veľmi nadšení, pretože to bol v podstate prvý rok môjho prezidentovania. 2017. Tam už sme získali veľké množstvo úspechov, teda donesli naši športovci. A tento minulý rok, 2018, zase ten nárast asi o 30%, nielen medailí, ale aj zlatých kovov, teda zlatých medailí, pretože v minulom roku sme donesli z Európy a zo sveta spoločne asi 151 medailí, 150-151. To treba byť na to dobrý počtár u vás? Musel som to zrátať a podľa tých podkladov a hlavne hymna hrala pre slovenských športovcov 63 krát v minulom roku. Čiže máme toľko majstrov Európy a toľko majstrov sveta. A juniorov, seniorov, ženy, muži, áno, aj deti. Keď sa to rozdelí na tie dve vetvy ako fitness a kulturistika a silový trojboj, tak je to asi 1 k 1. Trošku viacej vedú fitnessky a kulturisti, ale to je len nepatrne, pretože naozaj tých kovov bolo veľmi veľa a teší ma, že ten silový trojboj takto išiel hore, pretože naozaj získali 70 medailí, 31 zlatých z toho, takže výborne, za minulý rok. Videli sme pred chvíľočkou tie pekné dievčatá a ženy, tak skúsme tie fitnessky menovať aspoň niektoré, ktoré vám robia najväčšiu radosť. Určite máte reprezentačné družstvá vytvorené. Sú reprezentačné družstvá. Takým základom pre tie dievčatá, hlavne pre fitnessky, pretože tie nosia tie najlepšie, najvyššie, najcennejšie kovy, ale samozrejme aj z tých ostatných odvetví je taká naša liaheň, ktorá už od nejakého 2007. funguje, aj to fitness detí. Minulý rok sme robili majstrovstvá sveta vo fitness detí tuto v Bratislave, bolo to v júni, bola to v podstate najúspešnejšia súťaž, čo sa týka fitness detí za posledných 10 rokov, pretože sme mali raz taký počet účastníkov, športovcov, ako boli uplynulé roky. Slovensko je jednoznačne v tomto svetová extra trieda, čiže naše deti a naše trenérky robia veľmi dobrú prácu a z tých detí nám vzišli niektoré už teraz súčasne 18, 19, 20 ročné juniorky, seniorky, ktoré získavajú tituly na majstrovstvách sveta a Európy aj medzi juniormi. Môžem menovať Kristína Juricová, v minulosti Miška Pavlehová, to sú všetko deti, ktoré boli. Takisto máme chlapcov fitnessákov, Mišo Barbier, minuloročný majster Európy, majster sveta. Európu vyhral ako junior, svet vyhral ako už muž, ale stále patrí do juniorskej kategórie. Čiže takisto máme ale aj zastúpenie v tej kulturistike. Peťo Tatárka, ktorý patrí trošku do tej staršej generácie, stále je mladý, ale trošku starší od týchto 18-19 ročných, tak získal minulý rok titul absolútneho majstra sveta v kategórii Classic Physique, to je trošku nové, ale patrí to do tej kulturistiky. Čo to obnáša? Obnáša to, že tí ľudia, tí športovci sa musia zmestiť do tej kategórie
výškovej, aj s váhou. Áno. Čiže je tam presne určený vzorec. Peťo musel zhadzovať asi 10 kg za posledné 2 týždne svalovej hmoty, pretože on nikdy nebol nejaký tučný. Ako sa to dá? Dá sa, spravil to, je to pán športovec a oplatilo sa to, lebo naozaj bol vo výbornej forme a bol som tam osobne na tých majstrovstvách sveta a vyslovene vyhral. Kde to bolo? Bolo to v Benidorme v Španielsku. Takže tam vyhral, takisto sme tam mali ďalších. Druhý bol Tomáš Smrek, ktorý je tiež veľmi úspešný pretekár a tam mohol byť prvý, ale bol druhý, ale tešíme sa aj z toho druhého miesta. Spomínali ste tie deti, môžeme sa potom vrátiť samozrejme k týmto najlepších, lebo o nich je reč. Spomínali sme tie deti. Zrejme je tam taký okruh, vlastne keď vychováte medailistky zo svetových podujatí, vracajú vám to potom v podobe toho trénerského remesla, že sa venujú tým deťom alebo odchádzajú niekde inde? Aké máte skúsenosti? Toto fitness detí je špecifické v tom, že na to musia byť tie trénerky špecializované už od toho detstva, pretože sa starajú o deti od nejakých 4-5 rokov. Máme majsterky sveta, majsterky Európy, ktoré sú do kategórie do 7 rokov. To znamená, že oni nemohli prísť mesiac pred majstrovstvami sveta a vyhrať, čiže už aspoň 2 alebo 3 roky sa pripravujú. Čiže väčšinou je to či už na školách, či už je to pri nejakých tanečných kluboch, máme aj pri gymnastických kluboch, čiže tie trénerky museli sa na to špecializovať a byť trénerkou pre fitness detí nie je vôbec ľahké. Pochybujem, že by to bolo také veľmi jednoduché prejsť cez niečo. Keď tá fitnesska, by som povedal, skončí s aktívnou činnosťou a vyšla z toho fitness detí, tam je tá potenciálna možnosť, že by to mohla robiť. Ale takisto nie sú tie trénerky bývalé majsterky sveta, ani nesúťažili vo fitness, čo zatiaľ to teraz robia. Takže, ale tá liaheň tam je, pretože naozaj máme odtiaľ veľmi veľa úspešných pretekárov. Viem si predstaviť juniorek, užien, fitnessky, krásna postava, to všetko ladí dohromady, muži sa radi pozrú. U detí asi dosť pristupuje do toho, spomínali ste tanec, možno gymnastická príprava, tieto prvky asi, to treba všetko tam zladiť? Dievčatá v tom veku, už aj tie samozrejme 7-ročné, lebo tam je to po každom roku kategorizované, až do 15 rokov, ale už dievčatá okolo 13, 14, 15 rokov majú také zostavy, ktoré už tie staršie nevedia spraviť. Čiže o mnoho náročnejšie, hlavne kvôli tomu, že sú ľahšie, majú nejaký iný pomer tých pák, to telo je iné, čiže robia úžasné aj akrobatické, aj silové veci, a samozrejme aj s tanečným, s nejakou choreografiou, takisto musí tam byť nejaký výraz a je to všetko fajn. A čiže odtiaľ vychádzajú tie naše úspešné juniorky, ktoré súťažia aj medzi tými seniorkami. Ak by sme pri tej bilancii roka 2018, už sme tam spomenuli nejaké mená u mužov, skúsme načrieť do tej studnice ženských úspechov. Nech sa páči, Pardon, ja by som ešte povedal k silovému trojboju, takisto máme veľké úspechy, napríklad Jaro Halač, majster sveta v minulom roku v doraste. Takisto Ivanka Horná, ktorá je už myslím štvornásobná majsterka Európy v silovom trojboji. A čo sa týka tých našich kulturistov a fitnessákov, tak ako som spomínal, Mišo Barbier, úspešný fitnessák, ten Peťo Tatarka, ďalšia je Miro Škadra, ktorý je tiež už taký, dá sa povedať, zaslúžilý športovec, ale minulý rok získal titul majstra Európy v silnej konkurencii, čo sa tešíme. Už to nebola kulturistika, bola to klasická kulturistika. To je zase niečo obdobné, ako je tá classic physics, čiže musel sa zmestiť so svojou výškou do určitej váhy. Do určitej váhy. Dobre, ak diváci dobre počúvajú, dávajú pozor, už niektoré mená tu vyslovujeme, memorujeme. Asi sa objavia aj v tej ankete, samozrejme nemôžeme prezrádzať nejaké 55 športovcov je veľa, takže to znamená, vo že určite sa... Vo všetkých kategóriách? Áno, je to zo všetkých, aj z detí, aj zo silového trojboja, aj z fitness, kulturistiky, aj masters dokonca. Takže reprezentačné družstva máte ako postavené? Tiež od tých detí alebo od vyššej vekovej kategórie? Samozrejme aj od detí, pretože napríklad minulý rok sme organizovali v Bratislave majstrovstvá sveta vo fitness detí. Áno. Takisto chodí sa na majstrovstvá sveta juniorské, majstrovstvá Európy juniorské. Teraz nás čakajú v máji majstrovstvá Európy, ktoré sú takým, nie že mixom, ale zaberajú okrem detí všetky kategórie, čiže juniorov, juniorky, ženy, mužov, masters. Je to v podstate 5-dňová súťaž, je to začiatkom mája, takže teraz všetká tá naša
sila a ten záber aj u tých športovcov, aj u realizačného tímu, aj u celého vedenia je presne na tieto majstrovstvá Európy. Tomu predchádzajú nejaké domáce súťaže, ktoré musia samozrejme byť. A na jeseň nás čakajú okrem majstrovstiev sveta všetkých kategórií aj majstrovstvá sveta vo fitness žien, ktoré sa organizuje ich Slovensko, čiže zase my po 22 rokoch, lebo v 97. sme to videli v hale na Pastienkoch, dneska sa to volá Handa Arena a presne v Handa Arene to bude po 22 rokoch zase. Tak to bude veľká udalosť pre vás. Je to veľká udalosť a dúfam, že sa tam nájdú Slováci, diváci nejakú cestu a že sa tam zastavia, lebo to je koniec novembra, začiatkom decembra. Aké najväčšie želieska pošlete do tohto ohňa? Želieska budú tie, ktoré sa dobre pripravia, pretože v tom športe... Dovtedy ešte ďaleko? Dovtedy je ďaleko, v tom športe, tom našom, je to trošku iné ako tá celoročná úroveň, keď je dobrá. Za 2 týždne nemusí byť tá úroveň taká dobrá, pretože je tam všetko, ten organizmus môže byť unavený, nemusí zareagovať dobre, nejaká tá dieta, ktorá je, čiže nevyzerá ten športovec tak, jak vyzeral pred mesiacom. Nie každý dokáže tak zhodiť ako Tatárka za týždeň 10 kg. A aj to spravil raz za rok. Čo je pre mňa stále neuveriteľné. A spravil to raz za rok, lebo to nedá sa to robiť určite, každý mesiac. Ako obdivujeme iných športovcov v iných športoch, ktorí dokazujú každý týždeň. Peťa Vlhová teraz zase niečo vyhrala. Dnes vyhrala. No, takže to je iný šport, ktorý je to ťažké a u nás sa to nedá spraviť tak, že každý týždeň počas, pol roka budú na takejto úrovni. Keď sú tieto domáce alebo svetové podujatia, tam je fitness, kulturistika, to sa vlastne kryje a silový trojboj má zvlášť podujatie. Áno, nie je to všetko v jednom. Aj fitness kulturistika, väčšinou fitness kulturistika sú spoločne, ale delí sa to, či už sú to juniori, ako nejaká súťaž pohárová juniorská, alebo sú to majstrovstvá sveta juniorské, majstrovstvá Slovenska juniorské. Takisto sú tam súťaže v Masters, čiže starších. Je to zase v kategóriách, či fitness, bikini fitness, čo je u žien, fitness je aj u mužov, potom je tam kulturistika, klasická kulturistika. Mužská kulturistika stále funguje, ženská kulturistika sa zmenila. Svetová federácia IFBB zrušila túto kategóriu a v podstate spravila takú nejakú soft verziu, čo je Women's Physique, kde tie dievčatá nie sú také svalnaté, ako bývali v minulosti. Čo je dobré pre oko, možno pre nás. Určite áno. A ešte na toho mužského kulturistu, keď je v super forme, akože naozaj vyzerajú tí chlapi fajn, ale tie dievčatá Dievčatá vyzerajú to, v Women's Physique vyzerajú tiež veľmi dobre. Ja som si tu vypísal niektoré mená, lebo v rokoch naspäť, 15 aj 20 rokov sme často robili reportáže, alebo Kočiš, Havlík, Horváth, Kús, Patro. Máme takýchto aj teraz. Áno, máme. Keď sa k tomuto vrátime, tak napríklad Igor Kočiš, ktorý je viacnásobný majster sveta. Postava, no. Áno, jeden z najúspešnejších. Ešte súťažil v roku 2016, 2017 musel ukončiť kvôli zraneniam a zdravotným nejakým problémom celkovú svoju kariéru, ale mal za sebou už naozaj toho veľa. Štefan Havlík žije v Amerike. Ten tiež ukončil, čo som s ním minule rozprával, dráhu ako profesionálneho športovca. Tiež už má svoj vek, tiež má za sebou veľa úspechov. Nemyslím, že ten vek by bol prekážkou v tom, že by nemohol ďalej súťažiť, ale pravdepodobne povedal, že už sa nechystá. Potom Miro Patro, to už je starší pán, ktorého často stretávam na súťažiach v silovom trojboji, kde robí aj rozhodcu. Takže zostávajú pri tom, samozrejme ostávajú, čo robili v mladosti. Ešte zostáva nejaký čas. Musíme načať aj tú možno Pandorinu skrinku, doping a váš šport. Neobchádza to ani vás. Ako ste na tom treba za úplný rok? Boli nejaké prípady pozitívneho dopingu u vašich športovcov alebo nie? V uplynulom roku sme požiadali Slovenskú antidopingovú agentúru, aby vykonala testy na majstrovstvách Slovenska. Takisto vykonali testy na našu žiadosť pred majstrovstvami sveta juniorskými. V minulom roku, keď idem spätne, tak bolo testovaných 7 juniorov a junioriek, teda také číslo. Všetky tie kontroly dopadli negatívne, čiže boli v poriadku. Na majstrovstvách Slovenska mužov zobrali
myslím, že 10 pretekárov. Reprezentanti boli v poriadku, ale musím povedať, že 7 alebo 8 pozitívnych prípadov bolo v tých ostatných. Už zasadala disciplinárna komisia, ktorá im udelila v súlade so zákonom aj so stanovami 4-ročný trest, voči ktorému sa neohradili. To znamená, že reprezentáciu si dokážete ustrážiť? No, tá súťaž je otvorená pre každého. Je pravda, že prídu tam ľudia, ktorí idú súťažiť. My robíme ako Slovenská asociácia mnohé školenia, spolupracujeme s poprednými odborníkmi, máme či už na školeniach trénerov, máme prednášky o dopingovej problematike, čiže stále na tomto sa pracuje. Stalo sa, nedá sa s tým nič robiť, ale hovorím v reprezentácii. To bolo minulý rok takto. Ak by ste to mali porovnať s inými asociáciami, s inými krajinami, ako z toho vychádzame? Myslím si, že s inými asociáciami nejak to nesledujem, ale viem, že aj v iných, čo sú u nás neuznané športové zväzy a v podstate naši konkurenti, tak a hrdia sa nejakými názvami inými, že sú určite čistí, tak takisto tam majú nálezy, čo som počul, ale nejak to nesledujem. A v rámci sveta sme, myslím si, že taký podpriemerný v tom dobrom slova zmysle. Jasne, rozumiem tomu výrazu v tomto kontexte. Hej. Ďakujem veľmi pekne za toto rozprávanie. Pán Boris Mlsna, prezident Slovenskej asociácie fitness, kulturistiky a silového trojboja, bol u nás v štúdiu. Nech sa vám darí, nech je rok 2019 rovnako úspešný ako ten predchádzajúci a nech máte dobrú zábavu na tej ankete v nedeľu. Ďakujem veľmi pekne, dúfam, že bude ešte úspešnejší. Ďakujem.